Špeciálni hostia. Ja som sa tak tešila, že ťa konečne stretnem, lebo ty si jediný Košičan, ktorého nepoznám, podľa mňa. Dominika Kavašová. Chceš niečo povedať vtipne? Už teraz nie. Dobre. A Martin Zounar. Ja to nebyl na tebe tam, to byl. Ja som si chcel hrať, že Skubidubidu ver. V najvtipnejšej show to je Nikto nie je dokonalý. V utorok o 20.35 na Jojke.